Takže čaute ľudia, ja som Alex a dneska to bude video ako byť rýchle bez speedbugov. Je to veľmi ľahké, je to video bez N, ale no čo už spravíme. Takže ako som hovorila, je to veľmi ľahké a vlastne vraťme sa k tomu začiatku. Trénovali ste 400 dní, niekoľko hodín za kompom, pri Star Stable, aby ste mali koňa level 15? Nie, to sa nestane. Nie je rýchly, ako ste očakávali. Vidíte? Ja mám Street Rating 23. Street Swiftness, to môžete vidieť tu, mám 17. Toto mám 23. A vôbec to nepomáha, ten kôň nemá ani minútu 15 na Steel Race. Má minútu 45. Ja som to dneska opravila, takže mám dva typy, čo je od levelu 10 až do 15 a od 15, od 9 až tak do 15. Takže prvý set je aj na koňa a z bábiko, takže máme tu proste bandážky, ktoré by nás poladili, čiernu dečku z Valedale, toto útečku z Golden Leaf, či no Hills, sedlo westernové z Dina a rýchlo podkovy od Kovára. Ideme na bábiku. Bábike dáme nejaké, neviem jak to mám povedať, nejaké gači z questu, čepičku zo Silverglade, tričko z City Plazy, aj toto podľa mňa tieto gači zo City Plazy, topánočky z City Plazy a máte hneď 39,28. Ideme si to skúsiť. Ideme spolu na Steel Race. Start a high score. Ideme na to. Pôjdeme aj s krátkami, aké poznáme. Sme dosť rýchli na to, aby sme vyhrali aspoň 3. miesto, takže je to dosť ľahké aj pre Star Riderov. No, pre Star Riderov bude druhé video, lebo tam sú tiež rýchle veci a nemusíme za 1000 starka, aby ste kúpili niečo. Stačia aj šilingy. Minimálne im to vyšplhám aspoň na tú 30-ku. Dosť dobre na Star Riderov, nie? Podľa mňa hej. A keď náhodou nemali starcoiny a nebugovali sa, tak by to bolo celkom v cajku. No, napríklad vo Fortpinte sú dobré veci. To môžete uznať, ale keby ste sa bugovali do Silverglade, tak vám to k ničomu nepomôže. Nemáte taký level, nie ste Star Rider a nemáte na to peniaze. Ako vám môžem povedať, v Silverglade sú strašne drahé obchody. Keby ste sa bukovali do Figru, tam sú ešte drahšie. Tak radím vám nebukovať sa. Takže s Morganom máme minútu 5. Prvý pokus. Zabudla som povedať, že máme 2 pokusy, takže ešte jeden pokus a musíme to dať. Hop. Start a hack score. Proste sa rozbehneme, ak to robíme. Nespomalujeme. A keď tento pokus nezlepším, tak no, čo spravím? Nič. Pôjdeme pekne takto. Ja to pokazím a pôjdeme ešte raz. Zabudla som. No tak. Pôjdeme fakt, že posledný krát. Tak budú to 3 pokusy. Neviem, či sú vždy 2 alebo 3, ale podľa mňa sú tie 3. Tak proste ideme na 3. pokus. Čo spravíme, čo nespravíme. Teraz si budete myslieť, vymýšľaš si pravidlá. Ja si ich nevymýšľam, sú to väčšinou 3 pokusy. Takže máme Riding 39 a Swiftness 28. Tak to by malo dostačiť na New Score. Hike, pardon. Potom na druhom videu si aj ukážeme, aké sú skratky vo všelijakých rejsoch. Napríklad ako to v Silverglade musíte preskakovať vozíček, ale môžete ho obísť. Je to dosť ľahká vec. Teraz vám určite za tým počítačným kompom pripadáme, keby som pila. Ja nepijem, iba sa mi fakt nechce rozprávať a neviem na čo natáčam toto video. Frflám si pod nos, ale som si toho vedomá. Aspoň to uznajte, som si toho vedomá.
No máme zatiaľ medzi tým minútu 2, 3, 4, 5. Takže minúta 5. Môžeme ísť na druhý set. Takže ani skôr sa možno zmenilo o 100. Druhý set mám rýchle podkovy, tiež od kovára, červenú dečku, červenú uzdečku, červené bandáže a to isté sedlo. Oblečko mám. Myslím si, že tieto gate, túto čiapočku a toto tričko, alebo toto, asi toto a dáme si tam tieto čumka. Takže riadek máme 33 a Swiftnet 23. Je to síce dobre aj pre nestarajderov, ale musíte byť na to level, alebo aspoň si kúpte starrajdera, vyhodíte na to level, keď vám prestane, tak sa môžete tiež bugovať. To je úplne jedno. Poradím vám jednu vec. Keď napríklad máte level na Golden Hills, čo je 13, tak sa to nekľudne bugnite a nemáte nárok ani na ban, lebo vlastne na to máte aj level, nie? Keď máte level 15, nemáte otvorené dno, čo sa veľmi malokrát stáva, tak sa môžete bugovať, lebo máte level 15. Keď napríklad máte level 16 a ipona nie je otvorená, ľudia si môžu myslieť, že ste na konci 16, tak sa bugnite do ipony, kľudne. Ja si tu takto obídem mostík, dám si takto a proste si pôjdem v klídku. Potom v druhom videu, čo ešte dneska natočím, budeme jednať o tom, aké sú kone, aj keď sú stejný level. V treťom videu, alebo v tom druhom, vám ukážem teda tie skratky na race. Budú to 2 až 3 racy, ktoré asi väčšina z nás pozná. Jeden z toho je pre NSR, takže proste môžete si to overiť. Vidíte, mali sme minútu 7. Ktorý set bol podľa vás lepší? S 39 alebo 33? Hlasujte dole v komentároch. A my sa na vás tešíme na budúce. Ahoj!